Dobrý den, přátelé, opět se vám hlásíme s naším TP-Link štábem z terénu. Dnes jsme konkrétně na Slovensku v Banské Bystrici, kde právě probíhá Evropský olympijský festival mládeže. Největší multisportovní event v Evropě, na který se sjelo přes 6,5 tisíce mladých sportovců a členů jejich doprovodných štábů. Celý festival neprobíhá v uzavřeném areálu, ale na desítkách sportovišť v rámci celého Banskobystrického kraje. Jak už asi správně tušíte, nejsme tu náhodou, ale proto, že veškeré bezdrátové pokrytí nejen sportovišť, ale i některých ubytovacích kapacit je zajišťováno právě pomocí Omada SDN zařízení. Na celé řešení bylo použito 95 přístupových bodů, 190 switchů a 17 hardwarových kontrolerů. Internet je pak bezplatně poskytován všem účastníkům festivalu a my se spolu podíváme, jak to funguje. Nainštalovať takýto event nie je veľmi jednoduché. My sme celé inštalácie riešili takmer 3 týždne pred podujatím a vlastne máme 13 objektov plus 10 internátov, takže vlastne my sme museli pokryť obrovské množstvo objektov a pripraviť celú infraštruktúru tak, aby sme to do 23. stihli. My sme zvolili technológiu vlastne tzv. Centrálnej správy, nazvem to. My sme na každú lokalitu inštalovali kontroler, ktorý máme, vlastne všetky kontrolery potom máme centrálne do jedného cloudového kontrolera, takže to nám veľmi umožnilo samotnú inštaláciu aj samotnú prevádzku tej siete vzhľadom na to, že sme či už po lokálnej sieti alebo pomocou vlastne cloudového kontrolera dokázali vlastne komplet celú sieť konfigurovať počas inštalácie a prispôsobovať ju tak, ako nám to najviac vyhovovalo. Stan bol dimenzovaný na 1500 ľudí. Potrebovali sme pokryť teda tento stan tak, aby všetci užívateľia mali zachovanú kvalitu služby. Použili sme teda 10 zariadení EAP 660 HD. Použili sme 3 8-portové polečkové 2,5 gigové switche a kontroler OC300. Mali sme špecifické požiadavky na nastavenie s tým, že pokrytý mal byť len vnútro stanu, nemalo byť pokryté okolie, práve kvôli tomu, aby tá sieť nebola vyťažovaná okolo idúcimi. Čiže potrebovali sme špecificky nastaviť shaping, špecificky nastaviť orezanie užívateľa, kvalitu signálu. Tak z Omadou SDN sa mi pracovalo veľmi dobre. Ja som tieto produkty poznal, ale nemal som možnosť pracovať s nimi. Reálne prvú inštaláciu som si spravil u nás v office. Za mňa môžem povedať úplne maximálnu spokojnosť. To, čo sme chceli, to sme dostali a s tým sme spokojní. Skúsenosti boli veľmi pozitívne, mali sme nastavený monitoring, monitorovali sme celý priebeh a prevádzku siete. Počas celého podujatia sme nezaznamenali žiadne výpadky a zariadenia fungovali tak, ako mali.